Máme tu video číslo 2, vlog z Mercedes-Benz Sprinter Offroad Campera, ešte neviem ako to teda majiteľ nazve toto auto, ale jedná sa o celkom dosť takú brutálnu prestavbu. V minulom videu sme robili v podstate brúsenie podvozku, lift, nejaké prípravy na ďalšie veci. Ak si to nestihol, chod si to pozrieť, aby si sa nestratil v deji. A prvý vlog je zhruba nejakých 120 hodín roboty, čo sa spravilo na tom aute, a poďme si teda prejsť nejaké tie veci, čo budeme robiť teraz. Taká rekapitulácia, čo sa vlastne s autom dialo. V poslednom vlogu ste videli, že to auto už chodí po svojich. Spravili sme nejaké 2 metre dopredu dozadu, aby sme zistili vlastne rajdy, tie kolesá, ako vychádzajú okolo blatníkov. Vyšlo to fajn, neboli sme to ani skúšať kvôli tomu, že máme rozrezaný nosník a takisto nefungovali ešte ani brzdy. Vyzerá, že to bude všetko pracovať na tom podvozku, ako sa postavil. Nenašli sme nikde nejaké miesto, že by malo byť niečo bližšie, že by sa malo niekde to koleso zadrhávať alebo niečo. Čiže vyzerá, že to bude veľmi dobre fungovať. V podstate je to stavané na báze, aby to spĺňalo pohodlie toho pôvodného podvozku. A čo sa ešte týka takých vecí mimo kamery, čo sa robili, varili sme pozičné svetlá, tie pôjdu nižšie, ale to až potom. Čo sa týka zadnej nápravy, prečo sú zase kolesa dole, je to tým, že prišli nám mechy. Horné uloženie máme spravené, na spodok musíme ešte vyrobiť medzikusy, keďže je to auto vyššie. Samozrejme dlhšie brzdové hadičky, aby nám to vychádzalo. Zadné tlmiče pôjdu z môjho Dodgea, keďže sú také masívnejšie a samozrejme aj dlhšie od týchto sériových na Sprintri. Ešte musím na stabilizátor predĺžiť tyčky, aby nám to dočiahlo, a v podstate môže sa celá zadná náprava nastriekať a môžu sa nahodiť kolesa, tým pádom máme zadnú nápravu hotovú. Ešte čo sa týka nášlapov, polemizovali sme s majiteľom do poslednej chvíle, ako budú vyzerať. V podstate budú úplne čím jednoduchšie, štýlové, budú tam len výseky na miesta, kde si bude treba dať nohy. Samozrejme bude tam vypálený plech s nejakou grafikou. Čo sa týka tých nášlapov, tak držiaky budú vlastne robené z takejto makety, čo som si nakreslil v kade a vyrezali mi to na plotri, ale toto bude zo šesky plechu. Ten držiak príde zhruba do takýchto miest a v podstate do tohto miesta pôjde 54 guľatina, čo bude po celej dĺžke auta, a vlastne budú len spravené také účka z tenšej rúry, kde bude vlastne perforovaný plech ako na šľap. Celkom taká dosť veľká výhoda týchto zdvihnutých aut je, že nepotrebuje zdvihák. Napríklad na svojom aute vyberám prevodovku, že nemusím to auto vôbec zdvihnúť, ale na tomto aute taká najdôležitejšia vec je, že máme hotovú zadnú nápravu. Ešte som zvedavý, ako toto natočím, lebo ležať na ruke, s ktorou natáčam, som ešte neskúšal. No, takže vzduchové mechy, nahodené nové konzoly, takisto tlmiče z Dodgea sú nahodené. Úplne vzadu, keď sa pozrieme, sú aj tyčky stabilizátorov, samozrejme máme aj rozvod vzduchu potiahnutý vrchom a v podstate tu mi už trčí hadička, ktorá pôjde dopredu. Čiže v podstate zadok máme hotový, a čo sa týka ešte zadku, tak v podstate, neviem či to uvidíme, ale v podstate v týchto miestach pôjde takto konštrukcia, do toho miesta vzadu pôjde naviják, v podstate to lano pôjde popod auto takto úplne až dopredu. A keď sa pozrieme, tak týmto priestorom akurát nám vyjde lano dať dopredu, do prevlaku, čiže nič nám nezavádza, je to úplná pecka. Ďalšia vec, čo ma celkom teší, je, že nám začínajú veci celkom hrať do karát. Železo, ktoré som objednal, máme naskladnené, už to mám v aute, čiže idem si to povykladať, rozmerám, narežem na dĺžky, aké potrebujem, kde čo všetko vlastne pôjde. Ešte na také dve veci, čo čakám, je vlastne predný prevlak a držiaky nášľapov. Na ten predný prevlak sa zrejme pôjdeme pozrieť spolu do firmy, kde to robia. Ukážeme si, hej, aké tam majú stroje, ako sa to vyrába, aby ste mali ako nejakú takú predstavu, keď to nakreslím na počítači, ako to potom vlastne dostanem do finálnej podoby do rúk.
Predný nosník mám hotový, v podstate chýba mi na ňom už iba prevlak na navijak, ale ten je vo výrobe. Idem si teraz spraviť držiaky na kryt motora. Ten kryt motora je taký nostalgický, majiteľ ho mal už na svojich rally autách, čiže je dosť taký kadejaký krivý, chce ho mať aj tu, takže musím ho povystierať, dopasovať, aby to pekne pasovalo. A v podstate, keď budem mať toto hotové, tak sa môžem premiestniť dozadu, začať si tam robiť tie nosníky, platňu na navijak a pripravovať ďalšie veci. Mám skoro predok hotový, v podstate chýba mi tu ešte ten prevlak na navijak, ktorý keď mi príde, v podstate môžem predok nastriekať, bude hotový. A ešte taká drobnosť, na rámke už máme obrúsený trošku bok, skúšal som hoblík, čo mi prišiel na brúsenie, ale o tom bude kapitola sama o sebe. A ja sa idem presunúť teraz dozadu, tam idem vyrezať celý nosník, chystacích vecí na navijak a nosný narazník. Samozrejme, chcel by som dať toho do videa čo najviac, ale nedá sa to. Aby sme mali nejaký priebeh a aby to netrvalo večnosť, tak musím robiť veci aj mimo kamery. A v podstate spravilo sa zadné čelo, výstupu mám hotovú, je tam v podstate jeden jakel sadený priamo do nosníka, druhý jakel je vonkajší. Prečnieva cez ten druhý, že keby sa navijakovalo dopredu alebo niečo, nech sa to nepohne. Je to osadené priamo do karosérie, ešte tu spravím to falcovanie a už som si spravil aj rám na navijak, je tu 10 platňa, samozrejme na jokloch hrubostených to ide vlastne pod auto. Ostávajú nám už iba spraviť nášlapy, zadný pevnostný nárazník, zo pár detailov, dopredu ešte prevlak, samozrejme všetko to dá do farby, ale to si už dáme v ďalšom videu.